normal to radar. Jednotke medzi Žarnovicou a Žiarom nad Hronom máme tmavý super, medzi Prievicou a Rastlošnou tmavý Passat, medzi Lučencom a Rimavskou Sobotou bielu Fabiu a medzi Humeným a Stínou policajný Passat. Ďalší mobilný radar medzi Plešivcom a Tornadou je to biela Fabia. Stacionárne merajú v Bratislave na Kramároch v smere z Patrónky, v Bratislave aj na Vajnorskej za Polusom v smere von z mesta, potom ešte na konci Bajkalskej v smere k Slovnaftu a Bratislava po štvrtýkrát na Ružinovskej za Nemocnicou v smere na Tomášikovu a pre istotu ešte jeden radar v Bratislave, a to na Popradskej pri cintoríne v Rakuňa v smere von z mesta. Na D2 merajú zase Kulany v smere do Kútov, v Drahovciach v smere do Piešťan, v Ivánke pri Nitre v smere do Komiatíc, na D1 pri Hybiach v smere do Liptovského Mikuláša. O Žďanoch máme radar v oboch smeroch, ďalší na výjazde z Muráňa do Tisovca a na výjazde do Revúcej z Muráňa. Z Expressu želáme šťastnú cestu. Najrýchlejší dopravný servis 0800 800 444. Radio Závodský naživo. Veci, o ktorých sa budete baviť